No, počas nášho účinkovania v sezónach sme si už zvykli na určitú vec, taký fenomén to je, že keď príjeme niekde na priestor, mnoho ľudí sa veľmi teší, že konečne prišla nejaká tá zábava, že sa proste deti povozia, ale aj strašne veľa takých neprajných ľudí, ktorí si vymýšľajú všelijaké sťažnosti. Napríklad na tomto priestore dosť často sťažnosťou je reprodukovaná hudba. Stačí, že len prídeme sem a už vyvolávajú, že silno hrajeme, pritom sme ešte nezačali hrať. Hej. Potom počas dňa, koľkokrát tu sú mestskí policajti, vyberajú tu stupne na tom parkovisku a tak ďalej. Ani raz sa nám nestalo, že je prišiel nejaký mestský policajt, že dajte to potiši, že to hraje na hlas. Ale hneď na druhý deň je 10 sťažností od občanov, ale väčšinou sú to tí stále tí istí, ktorým to vadí. Ja len nechcem byť škoda dosťmi, ale až sa táto tu zábava skončí s týmito kolotočami a začne sa tu oplocovať a rozbíjať sa, to budú tu pracovať ťažké mechanizmy od rána do večera, kde potom tí ľudia budú telefonovať. Ako sa im potom bude páčiť ten hluk, ktorý tu vzniká.